Čaute, zdravím vás Beard pri mojom vlogu. Chcel by som sa vám poďakovať odberateľov a za úplne všetko, za lajky a aj za to, že mi píšete komentáre. Ja sa budem snažiť. Teraz to chcem rýchlo natočiť, lebo si musím spraviť tašku a okúpať sa a už je aj dosť hodín. Takže ja by som sa vám chcel poďakovať a určite budem chcieť zlepšovať moje videá. Prepáčte, že zdýcham, ale je tu strašne teplo, oco nemal by toľko kúriť, lebo zbytočne míňame. To je v dnešných dobách nemali by sme toľko míňať, mali by sme si šetriť. No tak aby som vám povedal, ja si osobne myslím, aby ste nechcem vám to prikazovať, proste len vravím, že aby ste mi dávali viac odberov a lajkov a potom by som zlepšoval videá a tým by som vedel, že aby som sa zlepšoval, lebo ak tam nebudú žiadne lajky a tak asi viem, že niečom robím chybu a napíšte mi aj čo by som mal zlepšiť, či zvuk, alebo grafiku, alebo napríklad na nejaké iné hry, ale na Minecraft nejdem robiť na to, že robí vyše miliardu ľudí, takže čaute a čau.